Ahojte. Čaute. Tak toto je prvý verejný unboxing s mojím synom. Prišiel nám Xbox, lebo náš starý sa pokazil už dávnejšie, ale máme nejaké iné konzoly. Ale chceme hrať hry ako je Forza a Rise a také veci. Takže som si objednal Xbox. Takže sme zvedaví na to, že čo tam je. A tu je taká vecička ešte. Hej, že sa to volá Switch, aby som si mohol prepojiť telku. Mám staršiu telku, ktorú mám roky, rokúce a funguje a ide veľmi dobre, takže nemením meniť. Takže tačne, synku. No, pozadie si nevšímajte, tam bola starka, vybavuje mi mobil. Keď to otvorím. Ty kokot. Čo pičíš to čo je? To je ako powerbanka, more. 15 eur. Baterka. More, 15 eur, Dick. Dick, 15 eur. Takéto pičovina. No, Pána. tam nič není už. Kázu vzali. Nikaj nič. Ideš to rovno otvoriť? Hej, idem to rovno otvoriť, čo ako to vyzerá. Dick, špeciálista. Špecialista? Hej. No, otec špecialista. Ako sa to... Káž, to musíš asi takto, toto, stade to. Toto, hej. Odlepiť. Odlepiť. Xbox. Box X. Špecialista. Ako ja som čakal, že to bude aspoň trošku väčšie. Ako to tam pácknem. Pacnem. Ja, Ale to má byť asi malé, nie? tak hej, ale Tak nech sa ti to zmestí na telku. Za telku teda. akože... No, vidíš to ako krásne. Ty kokso, wow. Ešte menšie. Ešte menšie. No Ale- baterka do mobilu, nie aj tak. Ale vyzerá to kvalitne. Dá na stenu. Nie je to zamestnené. Či ty si sa toho dotkol? Nie, je to taký degeš. Čo si to je v novembre. Tak toto vyzerá. Kde je kamera? Mori. Tak toto vyzerá. Takáto pičovinka. Z jednej strany, z druhej strany. 15 eur. No dobre. Tak. Dobre, synko, a ty začni teraz odbarovať Xbox. OK. Matfat. Fajku. Fajku. Prosím ťa, nie, že mi bodneš do oka. Neboj sa. Môžem ti poradiť? No. Počkaj, prepáč. Takto. Tak. Môžem, len sa neporeš, prosím ťa. Opatrne. Ej, to už som rovno dovnútra. Je voľný, ty kokot. Počkaj, pomôžem ti, no. Ešte prejdi nožom, takto. Čo? Nožom, či čo to je. Ešte dohora. Tak. Ešte? Ešte. Pozor, opatrne. Môžem ti spomôcť? Spomôcť? Pomôžem ti. Spomôžem ti, hej? Tak, pomôžem ti. Počkaj si. Počkaj. Trošku. Ti pomôžem. A potom to môžeš rozbaliť. Doslova. Ty kokos. Škoda, že nie je originál tradičná. Neviem. No dobre, sú. Je to na to. To na mne? No. No. Otvori. Pozor. Si daj. Tak.
Takže z tejto potiahnem ešte. Ja som sa katol. Porezal si sa? Hej, ale nie do krvi. Musíš Ba, do krvi. Musíš dávať Majkomu pozor. Wow. Ja som to zle iba chytil. Krvavý Xbox, ako sa hovorí. Ukáž? Neviem, ako sa hovorí, Ukáž to. ale... Nie je to také zle. No dosť, synu, dosť. Ty kokos! Na toto mi to Nostalgia. vravel. Na toto sa teším, lebo že vraj je to najkrvajšia hra, ktorú hral. Kokso. A toto je... neviem čo. To je taká nostalgia, že Halo 5. A tam bude viac CD-čok, nie? neviem, Ty kokos, to je železo. pekne. Pozor, nie, že ti to spadne. To čo? Oh my gosh. Ukáž? Taký pas tam je tiež. Ukáž to? A to už to máme. Káble. Joystick. Teda ako edícia. A tu je powerbrick. Aha. Powerbrick, synku. Veď čo som povedal? Na zapojenie. To vyťahneš ty. No ale to sú tlačky, čo? Ako ich balil ten čávo. Neviem, rukavice si mohol dať, nie? Tak môžeme byť rádi, že to je tak pekne zabalené, ako je, synku. Je to pravda. Ukáž, pozrieme ešte tu Rice. Ale je to pekne. Som rád. No, nostalgia straš. Ono je to ešte z druhej strany. A ešte to čo tu je? Kód. No takto na Xboxe býva takto. Zaj? Mhm. A to Nie, sa je odlepí to. normálne? No. Ani netreba, si myslím. A trošku doškrobaná je. Trošička. Ale ešte zahráme dačo. Určite. Ale keď si zoberieš, že tá hra má 15 rokov, tak 2013 kámo. Výroba. No a konzolu ešte. Ježiš, ja som tam nedal toto. Ukážem konzolu. Ja to tam zatiaľ suniem. počkaj, to sa postavím. Oh, Ťažká. ty kokos. No pozeraj na to. No, A mi sa zdá, že je tam nejaký rozdiel medzi našim, že? A týmto. pravda. Tento Ukáž? není o nič väčší. Ani o menší. Takže nie je rozdiel. Nie aj tak. Nie aj tak. Ale to nevadí, že sa smejeme, to je dobré. To bude pekná spomienka. Super. Takže ideme si to vyskúšať za chvíľku. Môžeš vypnúť.